nedeľovým vydanju emisiji Televizijni magazin u prilohu zo poljoprivredi uvidite jaki obstavini u statkarstve keď slovo o krmenju vujakoh. Uvidite i prilog z koncerta u ruskim keresture z nahodi Dňa ženoh, na ktorim učestvovali našo najmladší muzičare. Tiež budeme emitovať i prilog zo promociji ruskej redakciji radioteleviziji Vojvodiny na Medzinárodnym sajme knižkoch, ktorý toho týždňa otrimani u Novým Sadze, a bude bešedi i o najnovších vydaňoch po ruských, ktorí tam predstavení. Plánujeme i prílohy zo premiéry mladežskej predstavy pod názvou Ženy dramského studia Art zo ruského kerestura i zo detinského koncerta, ktorý sa otrima u Ďurďove. Televizijni magazin na nedeľu na 20 hodín.